Yeah. Hola, dobrá vodíčka. Stíham. Kde mám kabelku? Bože. Nestíhame. Bože. Bože. Na 5 minút to dávam. Môže byť. Vin. A cel, vin. Akože? Prosím? To s kým sa bavíte? Viete, kto ja som? Ja som vážna osoba, no neviete. Tak si dávajte na hubu pozor. Viete čo? Dobre. Do počutia, dovidenia, papa. Aký je problém? Ale ticho buď. Ja to zaplatím. Aby bol klídek. Hoď si roklítko. Čak on je taký. To sa tým nezabieraj. Čo ti povedal? Že sa nehambi. Vieš čo, Maja, vykašli sa na ňo. On ti nestojí za reč. Nájdeš si krajšieho, lepšieho. Ticha, ja to neviem, tak ma nedám do toho, ja to neviem, ja sa za to môžem vykašľať. Ja to neviem, proste neviem do čoho a... And it's really just pretend that I see my right.